A či aj ten mak chutnáš? Ako? Či aj ten mak chutnáš? No. Hej? Chutná, hej? A ako sa to chutná? Názorná ukážka by sa nedala predviesť? V koláči. Surový mak, čo v koláči. Kde sa vám budú lepšie dávať? Či do vedra, či do vreca? No do takého krásneho vedra určite áno. No to som zobrala moje po mamine, všetky táraky. No radšej by sa, no, asi do vedra. Do vedra? Mm-hmm. Lebo my sme do vedra, toto sme takto robili a šup do vedra. A potom sme to aj tak nosili nám vo vedra, mm-hmm. Tak sme štikali. A ako ste ochutnávali mak? Ochutnávala som, či neni horky. No. Rozrezala, vysypala na dlaň a jazykom zalizala. No tak prakticky ukážte, lebo tomu to neverím, že to tak funguje. Jaj, tak nožík. Takto sme ochutnali, rozrezali vrch. Takto a či pozreli, či je pekný modrý, či neni šedivý. A fajný, neni horký. Ani chrobáčiky nie je to, lebo v maku sú chrobáčiky červené. V makovičkách je, sú aj chrobáky v maku. No ale to mi nejde do hlavy. Áno. V modrom maku červené chrobáky? Áno, áno. Ale to si robíte so mňa. Nie, ja som štikala mak stále, ja som vyrástla na dedine. Veľa rokov som tam žila, tak to sme robili s maminou. Na Slovensku boli aj dediny? Na Štoliansko. A už nám teraz aj cestu robili. No. A kamennú či asfaltovú? Asfaltovú. Kdeže kamennú? To by bola drahota. Už ho nevysypem, už ho zjem. Fajný, vysušený, deti moje, ale tieto neberte, lebo to je zelený, len tieto, dobre? Šepky máme. A kde máte šepky? Miňa! Dobrý deň. Dobrý deň. No ako by nie? Keď by som vás obišiel, čas by som aj okrivel. No, tu mám ešte jednu speváčku. Nie, lebo som mu zobral prekuť a ešte som ju nedokul, už tú hodinu sedím. Ale čak to je dobrá, to sa to môže. Môže, ale to pre mňa je slabá. Aj na tú travu je slabá. Som kosil aj horší. A to je nová kosa. Deti moje, a tu ona má aj taký, už keď je dobre vysušený, to je ako kolienko sa volá, a to cesto, aha, pekne, cesto kolienko sa odlomí, netreba ani nožík, ale musia byť suché makovičky, nie mokré, odlomíme, netreba nožík. Vidíte, ako krásne? Vy ste určite chirurgiu študovali. Prečo? No keď kolena lámete. Ale vidíte, ako krásne sa, ale musí byť suchý, dobre dozretý, lebo zelený nejde. No a teraz ešte ukážte im, ako si môžu... Oni želení idú toto brať a nám tam nosiť. No tak im ukážte, že ako si môžu pochutnať. Tu je taká pekná velika. Odrež vršok, ešte meké makovičky sa zle režú. No. A teraz si vysyp na dlaň, tak a zalízni, či je fajný. No, není sú chrobáčiky tam? Nič tam není. Nič, tak čistý, môžeš papať. Že mak je dobrý na kosti? Jo, ja mám rád maku. Každý deň lyžicu maku. Nie pirule kadejaké. Ja budem mať zuby čierne, ale... Toho treba s cukrom sadiť. Aby narastol cukrový? Áno, bude stačí. To som ešte nevidela. No deti moje, tu vám dám tie vylomené, otrímate viac. Cigáňa do mňa, a ja do cigáňa, cigáňa do mňa, a ja do cigáňa.
asi, to od roka sa močí višňa, čerešnička. Dala som tam vodku do 3-litrového pohára a cukor podľa chuti. To som všetko rozmiešala a každý deň sa to premieša lyžicou a stojí mi to od roka na štoliansku špajzi. A krásne, chutné. Ale že vám to toľko vydrží stať? To je preto, v alkohole. Že ste ďaleko preč. To je vodka. Ale v alkohole sa nepokazí. No ale, že sa to neminie. No tak, ochutnali tak by ste z tej makovičky? Či ja mám skôr? Vy ukážte, ako sa to. Či to nie je náhodou otrávenú. Na zdravie. Tak, ďakujem veľmi pekne. Z takého pohárika ste ešte nepil. Ale rabože som píjal. V makovici. Z makovici. Preboha. No vidíte. Živio. Ďakujem veľmi pekne. Výborne ste to urobili. Ste nedopili. A takto som to dala sem. No a ešte túto som si 200-ročný pokrovček som si zobrala, že až dačo z letu spravím, že ma dajú kľačať naň. Aby vám mekšie bol. Áno, a hrnčíček som si zobrala za skvetovaný, ni taký porcelánový, ani sklenený, aby sa mi nerozbil. Už keď sa odrví, tak už bude aj odrvený, nevadí. No a už na ozdobu, že keď ideme štikať ten mak, tak som si zobrala starú 200-ročnú vázu. A zo pár makovičiek, aby sa to tak prizdobilo. No a túto som napiekla škvárkové pagáče, že sa patrí dačo na takú oslavu. Sú krásne, no nech sa páči, už na neho hrte s ním. No tak s pagáčikom neohrdnem. Ale není čerstvý, to včera upečený, ale celý si vezmite. To nestačí, ide celý, pozrite sa, není z neho odriznuté. Ale to tam je spodok. Ani myš z neho neodrizla. Mamo, zober si aj. Ďakujem pekne. No. No, zakrieme si ich, aby nám mušky alebo mravčeky do nich nevošli. A Dodo mi len povie, teta ušijete, a ja, no čo už, on je taký zlatý a sused mi je. Bratranec? Jeho otec a môj muž je bratranec. Muzika vám vyhráva, veselo vám je. A co vás tým bolo, keby sa je? Keby sa im, no, za to, ako si podložia do špohertu, tak majú, no. Ale vás ponúknem. To je langoš, ale tu mám skrytie pre vás. Tie budú isto otrahvené, keď sú skrytie. No nie, ja to pre vás iba držím. Teplne. Že vás ponúknem také teplé. Ďakujem veľmi pekne. Ešte nie je.
No tak ho nechajte tak. No, ešte je slabo. Tento vám ukážem. No. Ale ja vám tuto ukážem ešte, koľko máme. A čo vy idete chystať? Svadbu? Á, tak takýho mladýho čakám. A nechodí. Taký mladý, že príde, že si nás začne tu vyberať, da ktorú vybere Adam. A čo, nechodí? Nie zatiaľ. No to nemáte kladivo, čo by ste mu nohu zlomili, aby tu ostal, keď ja, príde. Že by bol ako pacient? Je, my by sme im mu hneď dali prúbom a za všetké ženy, nie? Tak by sme ho vystriedali. Pacariami na pohári, tak. Na pohári, dali. No? Liečivý palivý. Ja, kde máme tu liečivú, že by sme ponúkli? Idem zobrať liečivú palivú. Nie? No tak vám musím potom zabaliť to. Nie, ďakujem, ešte nie. Pacar si dajte, no. Viete, čo už som ochutnal? Ale tu nie? Toľko všelijakých dobrôt. Takto ju odrežeme, len ešte dosť meka. A mamka nás takto učili. Prevrátiť makovičku a ešte aj poklepať, aby všetek mačik vyšiel, keď aj smeti, to nevadí. Ono sa potom preveje mačik na vetríku. Dobre, pobúchaj, mamo. No veď dobre, mamo, neboj sa. Pozri, stále ti padá. A ešte padá, lebo je mokrý. No, ešte sú dosť meké. Či tam vína nebolo treba doliať? Tak z vína by ti odmekli. No, tak palenky dáte. Aha, tuto už aj vtáčik papal. Dierka. Tak už tu nebude nič, to bude prázdna. A ešte dačo nám nechal. Deti moje, už inak nebude len takto. No, ty mi takto, tak ešte dobre. No, vidíš. Ale bolo, aké maličky si tie makovičky natrhali. Aké narastli? Jajajajajaj. Deti moje, ale tako málo ste, sa poberajte. No, chcete sa vydávať, ženi, musíte rýchlo robiť, ako my dakedy. Mňa len mama dúrila do roboty vždy, tak ja to mám odtedy. Ja som odtedy len robiť. Ale viete, čo vám poviem? Raz nám bol sused furman s kravami či s volami zaorávať zemiaky na Štoliansku. A ja som už od rana bola taká vyrobená. A ešte mi mamka povedala, zober motiku a choď zahrnať tie zemiaky, lebo ozelenejú. A ja vravím, mama, ja už nevládzem, od rana už som zrobená. A mama mi vraví, poď nalejem ti za pohárik tejto vodky. Viete čo, ja som vypila tú pálenku, ja som dostala bohovskú silu a ja som do večera robila ako drak. Naozaj štamperník 2, keď si dáte, máte silu. To je na liek, veľmi veľký liek je to, keď si ráno zaštamperník dá pálenku. To bolo večer, už pred večerom. No ale ráno musíš piť, aby si vládala. A ty piješ ráno? Ráno! No tak si mi to mala skôr poradiť. No ale ja som nevedela, že ty nechceš len večer. Ja chcem aj ráno. No. Si ty taká švagrina. Len pre seba a mne nič. No vidíš. To mi je švagrina. Bolo 5 bratov, tak nás je 5 švagrín. No. Mal do všetky pozvať. To by bola rarita, čo? Ale dobre je, ako je. Ale kámoško, zapoň. Vás to aj musí mrzieť tu vykopávať. Tam sa ľudia vyhrávajú, zabávajú a vy, aby ste tu hrdľačili. Toto je najťažšia robota tu. Ale zase máte veľa pomocníčok. Mandelinky vám pomohli. No tak tie hej. Kde sa tu toľko zobralo? Nebolo to asi ani striekané toto. Z Ameriky prišli. A cez vodu ako? Či sa plávať naučili? Na lodi. Čierni pasažieri. Tak rumpel je z Ameriky. Okay. A s tým prišli aj mandolinky. Aj škodci. Ale tento rok je to bieda dáka. A súťaž kopaní nebude? Bude. Keď vy už nebudete vládať, hej? Tak. Tieto hriňovčanky, to je sama sranda. A preto tu rád chodievam. Vy ste odky, ale ja sa smiem spýtať. Z Kysuc. Kysucké Nové Mesto? Presne. My tam chodíme k tomu liečiteľovi, dcéra moja. Ako ktorému?
akupunktúra. No, a tí dvaja manželia. Tomu Vietnamcovi? Nie. Číňanovi? Nie, dvaja manželia sú to. Jaj, Kormanovci. O, presne, nemohlo mi zísť na roku Kormanovi. A ja som bola trikrát už. Že som zdravšia, ak dcera. A moja prastarka dožila vyše 100 rokov. A ja vravím, deti moje, ja by som chcela 200. A byť zdravá a robiť a každému pomáhať. A toto, čo vy natáčate, z toho nič nebudeme mať. Budete. Čo? Ono to takto funguje tu, že kto niečo robí, tak prídu taky všetci nejakí kameramani a urobia z toho video, dajú to tu pani Sujovej a ona potom aj pre vás z toho napáli. Hej, hej, to Dodovi musíme povedať tomu šéfovi. No, určite, alebo u nej sa zastavíte na obecnom, či teda mestskom úrade. A ja bývam v Rimavskej Sobote, ja málo chodím, len dane platiť raz do roka tam. No však to stačí, a vtedy nech vám dajú za tie dane zaplatenie. Ale viete čo, mňa toto hnevá hrozne. Prídem na Štoliansko, dali 3 kontajnery, jeden zmizol. Komu bolo treba. A ja si vozím smeti do Soboty a platím dane 20 eur každý rok. Ale ani jednu smet nemám kde dať? Je to poriadok? A chodím dva razy do týždňa, alebo raz za mesiac a musím platiť ako všetci, čo tam bývajú. To je zákon. Ju, tak nám aj medvede budú chodiť potom. No vidíte, a hneď budete mať veselé. No aj taký medved, čo má dve nohy. No to by vám bolo treba. No ten je lepší, ten na dvoch nohách. Ale viete, čo ja neznášam? Toto, kotúčku. Ja to raz, lebo mám to hlava, tlačí, to je z drôtu. To tlačí, ja to neznesiem. Tak som Dodovi povedala, ja budem s holou hlavou. Nie. Dajte si aspoň šatku na zadok, ale on chce len také najstarodávnejšie veci plátené. Tak som, pozrite, čo spravila. Roztrihla som utierku a mám dve šatky. Mali ste mu povedať, na zadok mám ja sukňu a nie šatku. Ale dobre som vymyslela, nie? Výborne. A nemôžeš ju prekuť, lebo popuká. No každá kosa je iná. No. Keď je v ruke, tak toto. Hej, to len tak pocitovo. Ej, vyberá Bože, nie znať istú ruku. No, tak to už... Ja tuto budem 5 krát. Lebo to je nová kosa, no. Veľmi opatrne, hlavne keď človek nepozná kosu. Ja tu to síce poznám veľmi dobre, ale kujem ju na veľa krát, keď je nová, aby nepukla. Nepopukala. A aby sa zhutnila, lebo to je ako... Čím viac sa kuje, tým materiál sa zhutňuje, lepší. Toto je taká slovenská obdoba samurajského meča. No, toto je jedna z najlepších kost, ktoré sa dajú dostať. Počkajte ešte, ty ma Dodo nedá do poriadku. Ale veď už ho nie. Dodovi sa to nedá, no. Tak. Dodo, ja mám dobre? Vy to máte dobre, len na kotúčke to tak neukáže. Smej tak to. Si mohla dať takúto šatku. Smej to. Tak, Dodo môj, neboj sa. A ja ťa už budem volať len Dodo, nie Jožko. No. Ako si jej to dá? Ako? Ako stará žena. No čo? Tak je to, ako to bolo. Laznička je len laznička.